On bol v Košiciach 50 Cent? Aký bol prvý hip-hopový track, ktorý si počul? Možno, že čistý chov, Vaša. My budeme dávať a vy budete tlieskať. Yes, s Tinou. No, presne, no. Aj doteraz, akože stále sa k tomu vrátime. Čo tvoj prvý rapový idol? 50 Cent, ty koks. Vždycky som chcel byť taký frajer, jak 50 Cent. A bol si na ňom? Bol som v Košiciach. On bol v Košiciach 50 Cent? On bol v Košiciach v Steel Arene. Mal 13 rokov a otco mi kúpil lístky VIP státie. Som bol úplne vpredu na tomto. No a bol strašný frajer. Ja sa inak čudujem, že ma tam len tak vypustili rodičia v tých 13, akože by som svoje dieťa nepustila tak medzi tisícky ľudí na koncert. To sa mi sa ešte aj vybil telefón, ma tam hľadali, no ale... Ale prežil si. Však som bol na 50 Centovi, vieš, však som taký gangster tam išiel. Easy. A čo tvoja prvá studio session? Keby nie som veľmi štúdiový človek, ja sa tomu doteraz vyhýbam, nemám rád sešky, akože ja rád robím sám. Na Skypeový mikrofón, na takú tú tyčku tenku. Áno. A to som tak v 13 nahrával a robil som to, že som vylupoval z pesniček 50 Centa koniec, kde hrá iba beat, vieš, to som si dal dokola na 3 minúty a do toho som úplne mimo rytmu nahrával na mikrofón od Skypeu, no. Tak to boli prvé sešky. To som robil sám vlastne, no. To mi doteraz tento modus operandi vyhovuje, že robím sám, no. A čo tvoja prvá show? Teraz sme na ňu spomínali nedávno. To bolo s mojím kamošom Najzmenom, pozdravujeme. Separovi sme predskakovali, možno v roku 2013. No, tam nám dal za to ten chlapec, čo to organizoval nejakých 20 € asi, ale akože hej.